Yeah.
tá prepracovanosť znamená, že nie si, nie si človek schopný napríklad napísať svoju zlú vedu. Proste nie. Konec. Vidí to. Tej mladé. To sa mi stalo asi tak 28 rokov. Pretože som robil v jednej medzinárodnej panickej firme, čo sú takí... Takí drávci, tam sa robí 12 hodín denne. Čo si to si neviete predstaviť, to je strašné. To je plná šialenosť. 12, 13. Niekedy cez víkend. A najväčší macher je ten, ktorý robí aj nedeľu. A sú to veľké firmy zahraničné, tam sa hovorí bohemolické jazyky a tak ďalej, čo by teda všetci som sa na to sústredil. A zrazu som si uvedomil, že vôbec som toto som zrovna nechcel. Takže vlastne celý život sa zredukuje na to, že človek práve od rána do večera v nejakej kancelárii. Večer príde domov o 9. ráno spadne. Je to vlastne strašné. No, takže toto to bola ten syndrom vyhorenia, ktorý som mal tu čas zažiť. Ale potom prišlo narad hore. Že aj keď som bol tu, aj potom som si tak bral, že aj som veriaci a tak to nejak patrí k tomu životu, nie? Že som sa tak narodil a tak ďalej. No, v takýchto ťažších chvíľach človek zistí, že to nie je len taká, že to nie je folklór, že to nie je taká súčasť nejaká folklór, ostane pri tom. Ale že to je realita, ktorá dokáže veľmi pomáhať. A ktorá napríklad cez tento syndrom vyhorenia mňa dokázala pretiahnuť úplne, ja tomu hovorím takým zázračným spôsobom, cez priateľov, cez moju starejšiu manželku. Mám dve deti, a to som dovolil. Ženu a dve deti. A stalo sa to, že som vlastne z tejto veľkej firmy právnickej odišiel napriek nejakej ponuke, že môžeš ostať, dostaneš toľko, toto peniazy. A založil som si vlastnú firmu. Vlastnú firmu bez jediného klienta. Mal som nejaký kapitál, čo som si teda vybral v tej firme a nič viac. Žiadneho klienta, nič, nula. Ale som, a to nie je to moje zásluha, nie som to hovoril tak, že ja som. Ale to skôr tak Pán Boh ma dotlačil do takej životnej situácie, kedy sa človek musí hodiť z toho, z tej skaly a do tých Božích rúk. No čuduj sa svete, že tá firma 7 rokov funguje a mám asi 40 klientov a 4 zamestnancov. Toho to vezali, to znamená bývalý študent, to spolužiakov nie, ale mladší trošku. Ja tu, to je zázrak, ktorý ja naozaj, keď si na to spomeniem, takže toto som dostal a vtedy som si uvedomil, že naozaj tá viera v Boha, ale aj viera v Bohu, tá dôvera je veľmi dôležitá a proste som to zažil, tak sa s tým chcem podeliť aj s vami, že keď máte možnosť byť pri tejto bazilike, sa veľa modlite proste. Ďakujte, dôverujte, uvidíte raz, ako na to budete spomínať, ako vás to možno niekedy zachráni a poviete si, že je to asi to najdôležitejšie, čo som už ešte nedostal. Tak. Ešte tej súkromnej sféry, že, ako som povedal, som ženatý, mám dve detičky, bývame tuto na Búro, sme na tej Búre, nie je to z Búru. Vážne? No, teda. Fajne, čau. Ale bývame tam iba pár mesiacov. Ale žena je Búra. No a som stále v kontakte s niektorými s kňazom, ktorý tu napríklad učil, že vlastne celý život s tými saleziami ostal nejaký kontakt, že ten kňaz nás napríklad sobášil, keď máme nejaké otázky alebo problémy, tak sa s tým poradíme. Stále tu ten kontakt je. Som v kontakte s exalivými. Sme vytvorili takú celkom zaujímavú sieť, že niekto je tam a sme v kontakte. Tak ako to funguje na celom svete, tak to začalo aj na Slovensku fungovať, že si tam pomáhame profesionálne, spolupracujeme. A sme stále vďační, že sme sa aj mohli chodiť. Ja. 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 Ja.
vody, a ja som išiel úplne vymaniť. Prečítam, čo mi to ráno stalo. Všetko som to dodal. Dobre, nebudem ďalej dávať lekcie o živote ešte až taký. Taký starý nie som, len mám sa zažil všetko dobre, že sa vám páči, užívajú si tento vek. A odnes dajú do života, ale Božieho požehnania, to je, nie je to bližšie, nie je to práca. Je to veci, keď to povie, že to Božieho požehnania, ale sú to vážne veci. A to je všetko, keby sme mali nejaké otázky, ale to je všetko, čo sa dáči. Hlavne, keby chcel byť niekto právnik, chcel byť vedieť niečo o tom povolaní. Viete, to som mal ešte povedať, že ako vyzerá deň, že? Tak, vstanem, potom rozmýšľam, že čo sa dá z ďalší deň, nechce sa mi. Ale... Chcete vedieť bežný deň, aký je právny výsledný? Takže... Právnická robota je najmä o tom, že nie je tak s filmom, že by stále niekde človek na súde hovoril a presviečal nejakú porotu. U nás poroty nie sú navyše. Nedá sa to tam nejak tak hrať na emócie alebo podobne. Tam väčšinou sedí súdca, ktorý sa tam ľudí. Takže tá realita je trošku taká smutnejšia ako filmom. A väčšinou to práve o tom, že človek sedí v kancelárii, píše zmluvy za počítačom. Veľmi pomáha cudzí jazyk. Taliančina tu ešte je? Nie. Áno. No tak taliančina ma živí napríklad teraz. 90% mojich klientov sú Taliani, talianské firmy, ktoré na Slovensku fungujú. A kto mi to vám povedal? Je to tak, keď som taliančina... Mňa viac bavila angličtina. Taliančina som tiež tak nakonc sa učil. A potom som si, tie základy sú dôležité, potom som si to obnovoval počas výšky aj počas práce, no a dneska sa tým živím, to úžasné. Takže na tie zmluvy a tieto veci, ktoré sa píšu, tak sa píšu po taliansky. Kolega Exalio, ten je tiež teraz úžaština, ten študoval v taliansku, ten mi pomáha, a ten študoval v taliansku právo dokonca, takže ten mi veľmi pomáha pri tom koncipovaní, niečo iné obyčajné, taliančina hovorová, potom tá právnička, hej. Potom občas sú stretnutia, v kancelárii máme v Bratislave na Michalskej ulici. Keď idete Michalská ulica v Bratislave, zhruba, hej, tak tam. Aj Palacká som mal, ale tu teraz zatvárame. Čo, je bez Palacie tam? Je? Áno. A potom sú tam častokrát stretnutia, klientmi alebo protistranami. Častokrát sa človek musí hádať asertívne alebo pokorene, lebo to práve nie je len nejaká pohoda, že si robím svoje veci, až to tady toho konfliktov, to tom, že ten konflikt treba ustáť, je takým veľká povinnosť finančná, majetková. No, občas sa stane, že príde tzv. Ex offo kauza, to je to, keď nejaký obvinený nemá peniaze na advokáta alebo si nezvolí kašo na to. Trestné konanie, hej, to je trestné konanie, civilné konanie. Tak mu štát prideli advokáta, povinný, vidíš. No tak to niekedy tiež príde a teraz momentálne mám takú jednu vec, ktorá ma veľmi zaťažuje, to je taká mediálna kauza. Čo ja volám niečo v tej súvislosti ako televízor, alebo do detailu radšej nepôjdem. Takže občas sa stane aj toto, ktorý sa človek stretáva s tým právom, takým tým reálnym naozaj. Takže obvinení, čo majú veľa za sebou a treba ich obhajovať, ale to neznamená obhajovú vec, že keď advokát obhajuje aj najväčšieho lumpa, neznamená to, že je to niečo nemorálne, alebo že sa stotožňuje s jeho skutkom. On skôr sleduje to, aby ten proces, ten prísny proces bol dodržiavaný, aby príklad ten vyšetrovateľ to z neho nevyklieskal, to sa nestáva, hej, ale napríklad, aby to nedonúcovali k priznaniu, aby tí policajci si dali tú robotu a odhadli tie dôkazy. No, takže advokácia je v tomto vlastne taká garancia práv
treba každý rok platiť prezumcia dejiny, že? Ste počuli prezumcia dejiny. No, ale to trestné právo, to je tak asi 10-20%. 10%. Zvyšok je obchodné právo, občianske, to znamená firmy, pozemky, nehnuteľnosti, pracovné dôvody a tak ďalej. Dobre. Nejaké otázky? Je začal. Okay. Keď nahrávam, sa hovorí o právnikoch, že to sú takí ľudia bez krosovej kosti, že sú proste takí ľudia, ktorí... Diablo advokát. A tak ako to vidíš ty teda, že ste až taký úplne, že bezsvedomý a proste, že... Tieto veci sa stávajú aj v tých trestných konaniach, že naozaj tam jedna vec je zastupovať toho nejakého lumpa nejakým spôsobom a druhá vec robiť nad prácu, to znamená vymýšľať dôkazy, hovoriť mu, že toto je pohľadné, ale to sa nespie. Bavíš sa, že? Nič v dobrom pohode, ja som bol taký istý pre. Toto ma to trošku prešlo, tá zábava. Takže dá sa to robiť, je to, keď je právnik bez krutovej kosti, tak je to najmä tých trestných veciach, že naozaj robí nadprácu pre toho lupa. Už som to zažil, je to také, že naozaj... Dobrovoľne podpisom nejakého človeka, ktorý naozaj ma to robila za sebou, asi nedokázal obhajovať takým spôsobom, ako sa to niekedy robí, že ten advokát, ktorý sa rozsiťuje, je nevinný a tak ďalej. Takže toto sú také veci, kde naozaj je to na pováženie, ale dá sa všetko, aj ešte raz opakujem, dá sa aj v histórii sú prípady, kedy, ja neviem, nacistov alebo podobne obhajovali advokáti, dostali ich hej, celkom povinne. A pohodia, to je povinnosť, rešpektuje sa ten proces, každý má to právo, kým je odsúdený koniec. Bez krutovej kosti, v tej biznis sfére sa stáva to skôr, ale to nie je len právnikov, to je všeobecná vec, že keď ide príliš na jazyk, tak sa dá veľa. Nie je to naša parketa právnická, to skorej, alebo teda všetci, ktorí pôsobujú v obchode, tak vedia, čo znamená udržať tú krutovú kosť, to znamená nebrať tzv. Provízie. To je veľmi častá taká vec, že napríklad som šéfom nejaké firmy, potrebujem, aby na firme postavili nejaký závod. Tak vyberám stavebné firmy, za to je nejaký môj majiteľ, ktorý investoval do tej firmy peniaze, zamestnal ma aj ktorý aj ja som manažer. No a poviem tomuto svojmu kamarátovi, ty to postavíš, ale 10% z toho prosím sem. Takže toto sú veci, ktoré sa stávajú, toto je tá bez krutovej kosti, dá sa povedať. Ale nie je to naša domena, to je skôr všeobecne taká choroba dnešnej doby a toho biznisu. Takže, aby som to uzavrel, dá sa robiť právo úplne v súlade s pravidlami kresťanského života. Občas sa stane, že naozaj človek musí sa pýtať v tejto veci, čo mám robiť, a to by som nejak neprekročil tie normy svedomia, ale dá sa to ustať vždy s Božou pomocou. Otázka by sa nikdy pretrhnúť sa na veci, ale nemusíte sa pýtať v pohode. Máte ešte čas, nemusíte zruhácať, prváci. Ja už to napadá, keď sa ľudia pýtajú, že môžete sa ti pýtať, že môžem to, ak si ešte pamätáš, čo ťa stalo to štúdium, alebo proste, čo to obnášalo, študovať právo, alebo tak neviem, už to bolo dosť dávno, ale ak si... No, to bolo taká sranda, že keď som pozeral, človek pozera všetky filmy, seriály, tak ďalej o vysokoškolákoch, tak tam nič nerobiajú a sa zabávajú, tak chodia po diskotékach a po hodinách. Ja keď som tam bol, tak sme sa učili stále. Takže toto je taká spomienka, že som rád, že to skončilo moje skúškové obdobia, takzvané, čo ešte neviem, asi ešte neviem, čo je, že je semester, potom sa 2 mesiace skúškové. Ten semester sa ešte ako tak dal,
to skúškové bolo 2 mesiace utrpenia od rána do večera učenia, takže žiadna nejaká Beverly Hills Life, alebo nejaká taká pohoda, nič. To sa ma radšej nepýtaj na výsledku, to bolo strašné. Z toho pohľadu. Všetky bola pohoda, to bolo. Tiež sa bolo treba učiť, ale sme futbal hrávali a to bolo. To bola paráda, vysoká škola bola ťažká. Neviem, jak je to dnes, lebo je tých vysokých škôl toľko moc a všelijakými úrovňami, takže záleží asi. Koľko máš tu dievča teraz? To, tuto je jedna trieda inak, alebo toto je tak? Ne, prváci, druháci. Prváci, druháci. A teraz tá druhá skupina, to kam idem teraz? To je jazyko, kapitán, tretiaci. Aha, tretiaci. OK. Prváci, druháci. Prváci dokonca, no tak to vás ešte toto vôbec nemusí zaujímať. To vy sa ešte sústrete na na futbal a to vôbec. No to je pohoda. To sa ani nedivím, že nie sú otázky. To sa pýtam, čo to povie. Ja mám otázku. Áno, sa páči, sa páči. Aký to je pocit, keď sa stretnete s človekom a že viete, že proste niečo spravil a viete, že akože že to spravil on a je to niečo hnusné, ale musíte sa s ním prísť ku kontaktu a nesmiete dať emócie na jemu. No, na podivu nie je to také ťažké, jak sa to zdá. Lebo väčšinou tí ľudia, je málo takých vyslovene, že zlých ľudí, s takými som sa ešte nestretol, že taký sú, že vyslovene zlo, že urobil to, trvá na tom, je to všetko jedno. Väčšinou sú to ľudia, ktorí nemali to šťastie byť vychovaní napríklad tak, jak my. Vyrastať v takých podmienkach, tak ako my. Možno keby sme my vyrastali v takých podmienkach, keby vyrastal on napríklad nejaký drogový dealer, za ktorým je kopu obetí mladých, ktorí to predávkovali a tak ďalej. Ale keď sa na to človeka pozrite, tak väčšinou môžete to tak udáčiť. Proste udáčiť v tom zmysle, nechcem to doznávať, rozumiete mi asi, hej, že vám je obudosť do nej, lebo vidíte, že není šťastný, to vidieť na tvári, hej, obudosť. A vidíte, že je to, neviem, mám Bohu má rád, až som to pohľadu to treba brať, inak sa to nedá moc pochopiť. Ale nie je to také ťažké, ak by si človek myslel. Tak včera som bol taký. A nemal som vôbec pocit nejakého, že povisne. A skôr je, keď to vidí človek aj tie oči, ten pohľad, tak tam vidno, že to zúfalo bytie svoje. To sú zúfalý človek. Potetovaný všade. Tým niečo dávam aj, ale tým si to vecem, niečo nie je tvoje. Ďakujem za otázku. To by bolo na dlho. Vidíte, chlapi, dievča sa pí. Máme veselo zároveň. A tak to má byť. Čo by šiel? Ešte niečo? Dobre, tak je. Koľko mám? Aké majú? O, neviatec. Tak akurát svoj čas s tým to ukončiť. Dobre, ďakujem, Pali. Není za čo, ja ďakujem tiež za pozornosť. Spoločne celkom podrobné publiku. Ďakujem.